Takže čaute ľudia, moje meno je Orbit a ja vás vítam v ďalšieho videjka. V tomto videjku si pozrieme tutoriál, ako kreknúť bandicam, alebo ako natáčať koľko chcete a nemusíte s tým bandicamom vôbec nič riešiť. Je to úplne jednoduché a návod je následujúci. Takže dáme si Google a na Google si vyhľadáme ulož to. Tak, teraz sa nám vyhľadáva ulož to zatiaľ. Čo sa nám vyhľadáva, klikneme na ulož to, hneď prvý link, ulož to SK, alebo ulož to sa nám otvára. Takže teraz by sme mali napísať jav bandicam plus crack, alebo počkať. Bandicam plus KMaker. Takže máme tu raz, 2, 3, 4. Máme tu teraz 4 súbory hore, ale my si vyberieme samozrejme jeden a mne funguje tento. Tento mi nefungoval. Tento mi fungoval. Takže si ho stiahnete. Stiahnete si. Ja vám tento link dám do popisku videa, takže si ho potom môžete sa stiahnuť. A keďže ja už to mám na ploche, ja už to mám tuto, stiahol som si bandicam, bol tam bandicam setup, vám ukážem kľudne aj takto počítač, prevzaté, to môže byť bandicam a KMaker, vy si to hodíte na plochu, bandicam si stiahnete a potom už iba KMaker. Dobre, takže máte si hodný bandicam, pozrite sa na ňo, vidíte ho naregistrované, ja sa na ňo nemôžem pozrieť, lebo ho nemám stiahnuť, lebo cez ňo natáčam. Takže kliknite na ten KMaker, dáte spustiť ako správca, otvoríte ho a sem napíšete kľudne aj toto a môžete register application a potom vám vypíše niečo, že allow alebo niečo také, hej. Takže a podľa mňa by to malo úplne ľahko fungovať. Prepáčte, že to bol taký krátky tutoriál, ale snažil som sa to čo najrýchlejšie vysvetliť. Takže dúfam, že si toto videjko užili. Pokiaľ áno, nezabudnite na like. Pokiaľ nie, tak nezabudnite nechať komentár, poprípadne dajte odber, čo mám zlepšiť a majte sa.